A veď nie je škola, to niečo také stupidné. Prepáčte, to dievčatko určite dalo všetko do nácviku. Tohto? Tichšie, jej mama by vás mohla počuť. Ja som jej mama. Ja s nimi nemám nič spoločné. Čo je teraz? No čo, miláčik, bola si úžasná. Ale veď nebola úžasná. Takýchto prípadov môžeš deťom klamať. Stojí to v Biblii. Nemyslíš, že práve v tom je ten problém s dnešnými deťmi? Je správne tvrdiť im, že všetko, čo robia, je skvelé, hoci to nie je pravda? Chválime ich, keď si to nezaslúžia, potom si nič nevedia vážiť a... Nemyslíš, že práve preto majú čím ďalej tým väčšie nároky? Nie, nemyslím. No už aspoň, že ty mi vždy hovoríš pravdu. Amy, pamätáš sa, keď si v 9. na školskom predstavení tancovala v trblietavom trikote? Áno. Vtedy som ti tiež tvrdila opak. Nebola si úžasná. No dobre, niečo diplomatické hádam vymyslím, no klamať nebudem. Mama, stará mama. Hej! Ahoj! Srdiečko. Aká som bola? Nož, srdiečko, bola si... fantastická. Naozaj? Samozrejme, bola si najlepšia zo všetkých. Oslavíme to zmrzlinou. Dobre, idem si zobrať tašku. A myslela si niekedy, že som naozaj úžasná? Zo 2 razy. Len 2-krát? A kedy? Práve teraz. Ale to je len raz. Tak len raz. V slovenskom znení ďalej účinkovali Tereska Rufusová, Dagmar Sanitrová, Ján Kroner, Lenka Košická staršia a ďalší. Slovenské znenie pre slovenskú televíziu vyrobilo štúdio Atak. Redaktorka Alena Vašečková, preklada dialógy Vladimír Rupelk, asistentka réžie Radmila Kardošová, produkcia Mariana Valková, zvuk Igor Karas, réžia slovenského znenia Ivan Paldia. Tak musím říct, že vlastně akční seriál byl pro mě novinkou, takže já jsem byla ráda, že si takovou věc zkusím. Já jsem se pak prostě musela vyválet v bahně a bylo tam hořící auto a prostě člověk jako tak křičel, protože to byly takový ty hodně vypjatý emotivní scény. A mě tak jako ku podivu překvapilo, že pak jsem se prostě oklepala a tak jako hotovo. Lídia Drahošová už v septembri na Gimply.